O amerických stíhačkách sa za posledné týždne popísalo aj porozprávalo kadečo. Všetci dobre vieme, že tu na Zahumnami na Záhorí nám pristáli posledné dni dve nové F-16. Slovensko to znova rozdelilo na dva tábory. My vo Forde sme však priniesli na Slovensko stíhačku, ktorá tieto dva tábory zjednotí. Dámy a páni, predstavujem vám úplne nový Ford Mustang Dark Horse. Predstavujem vám úplne nový Ford Mustang Dark Horse. Kto na tomto svete nepočul v živote aspoň raz o Mustangu, tak ako by ani neexistoval. V Európe sa od roku 2015 stal najpredávanejším športovým autom a k dnešnému dňu si ho prevzalo viac ako 80 000 nových majiteľov, ktorých teší vo svojej garáži. Tento rok oslavuje model Mustang svoje 60. narodeniny a na počesť toho prišla do Európy jeho už v poradí 7. generácia. A na začiatok, samozrejme, musím potešiť všetkých skeptikov. Mustang sa v súčasnosti ponúka už len výhradne ako 5 liter 8-válec a teda 4-válec vypadol na dobro z ponuky. Jedná sa tak o úplne posledné auto predávané v Európe, ktoré má pod svojou kapotou atmosférický 8-válec. Jeho parametre sú nemenej vzrušujúce a Dark Horse produkuje výkon až 453 koní a krútiaci moment 540 Nm. Tieto hodnoty prenáša na cestu cez 10-stupňovú automatickú prevodovku, no viete si ho vybaviť aj manuálnou prevodovkou od spoločnosti Tremec. A to už môže byť ultimátna zábava na okruh. Okrem verzie Dark Horse sa ponúka aktuálne aj menej agresívnejšia verzia GT. Tá má nižší výkon na úrovni 446 koní a prišla o zopár vychytávok, ktoré z nej robia skôr civilnejšiu verziu ako okruhové náradie. Zopár si ich ukážeme na našom Dark Horse. Začnem z prednej časti, kde nájdeme veľmi výrazné sacie otvory. Kade prúdi priamo vzduch do motora bez žiadnych reštrikcií. Reakcia na plyn je tak okamžitá. Oproti predchodcovi má Mustang už dvojité sanie s dvomi sacími klapkami, čo je hneď cítiť. Dark Horse navyše dostal už aj poriadne brzdy. Konečne. Na prednej náprave nájdeme 390 mm kotúče, ktoré sú brzdené obrovským 6-piesikom Brembo. Kotúče sú navyše dvojmateriálové, kde stredový diel je hliníkový a aktívna rotujúca plocha je z liatina ocele. Toto zabezpečí výrazne lepšie chladenie pri jazdení na okruhu. Brzdám k ich efektívnemu chladeniu pomáha aj prívod vzduchu z náduchov v nárazníku. Na zadnej náprave následne nájdeme 355 mm kotúče so 4-piesikovým strmeňom, čo je tiež obrovský pokrok oproti predchodcovi, kde bol jeden piestík. Dark Horse má navyše unikátne kované disky, sústavu chladičov oleja prevodovky, oleja motora či aj chladič oleja v zadnom samosvornom diferenciáli. Ten nájdeme vo funkčnom difúzori, ktorý je tiež unikátom pre Dark Horse. Celý tento krásavec je následne zakončený obrovskými 4 koncovkami výfuku, ktoré produkujú taký hluk, že si myslím, že je to ilegálne. Veď posúďte sami. A okrem funkčných zmien spoznáte Dark Horse aj podľa typického bodykitu. Unikátny predný aj zadný nárazník, širšie prahy dverí či táto decentná otrhová hrana. Na našom kúsku nájdeme zároveň špeciálny preleťový lak Blue Ember, ktorý sa dokáže veľmi pekne pohrať s farbami hlavne na slnku. Interiér je následne zladený do odtienia modrej farby, ktorá odkazuje na exteriér vozidla. Samozrejmosťou sú ventilované aj vyhrievané sedačky, ktoré sú hlavne veľmi pohodlné, ale aj účinne držia telo. Nájdeme tu množstvo ploch doladených alkantarov, ktoré dotyk pocítime aj na volante. Zaujímavosťou Mustangu Dark Horse je aj táto ručná brzda, ktorá na prvý pohľad pôsobí ako mechanická, ale je elektronická. A tu sa dostávame k množstvu vychytávok, ktoré v novom Mustangu nájdeme. Či už ste fanúšikom alebo odporcom displejov, tak táto dvojica je naozaj premakaná a graficky ladí s celým Mustangom. Mustang sa teda už posunul do 21. storočia, no pre pamätníkov je tu možnosť voľby aj takýchto oldschoolových budíkov z Mustangu Fox Body.
Táto elektronická ručná brzda môže zároveň byť aj driftovacou, čiže ak ste si pred chvíľou povzdychli, že zasa o zábavu menej, tak vás poteším. Jednoducho si ju zapnete cez túto funkciu a zábava môže začať. Výfuk je nastaviteľný v 4 režimoch, ale budem úprimný, aj v tom najtichšom režime je to naozaj hlučné. Jazdné režimy si ponovom jednoducho meníš na volante. Nová generácia Mustangu prišla výrazne digitalizovaná, ale neprišla o svoje srdce. A myslím si, že práve to je pre všetkých najdôležitejšie. Nebuďte teda nešťastní z displejov. Tešte sa a buďte radi, že sa nám vo Forde podarilo presadiť novú generáciu Fordu Mustang s 8-valcom aj pre Európu, kde emisné normy zabili už mnohé perfektné autá. A len my sme prišli o úžasnú Fiestu ST, Ford Explorer, Focus RS a čoskoro pochováme ďalšieho člena Ford Performance rodiny Focus ST. Ak ste nový Ford Mustang ešte nemali možnosť vidieť naživo, u nás nájdete obe verzie. Ako GT, tak aj Dark Horse. Ešte stále teda stíhate užiť si leto s úžasným motorom a zabezpečiť si tak v garáži potomka najväčšej legendy. Tešíme sa na vašu návštevu a ďakujeme za sledovanie tohto videa.